Všetky podcasty Zapo sú nevhodné do 18 rokov a vo všetkých čakaj okrem klasickej reklamy aj platené partnerstvo alebo umiestnenie produktov, pretože reklama je náš jediný príjem. Čo z teba spravil dedo, les, viac stav alebo viac... Čo z teba spravil dedules? Akože mentálne som úplne inde, ako odolnosťou. Hej, že keď si takúto akože, bombu dostaneš <laughs> akože mňa to brutálne zničilo ja som bol v totálnej personálnej kríze ja som si to vôbec nevedomoval keď som v tom bol, som si myslel, že až, pohode, však zvládam ale keď to teraz spätne obraca na to jak som fungoval a čo sa vo mne dialo akože zotobujem sa z toho ty bola. akože brutálne ma to roz, rozsybal ro, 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 akože zničilo lebo rozsýbal sa mi celý svet Proste ja som, ešte som začal dekomponovať svoje ego a systém hodnot na psychoanalýze. Takže to celé ma ako uvrhlo do veľkej temnoty. Už si predstaviť, ak musel vyzerať presne v tej tvoj e-mail a Whatsapp a sms že keď zrazu všetci, že kde sú moje peníze, že to musí byť a rôzne iné tlaky, že to musí byť crazy. Vieš, čo, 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 podľa mňa, a to bolo podľa mňa aj kvôli tomu, že my sme boli firma, ktorá podľa mňa bola férová vždy. A, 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 snažil som sa ako fakt, že ja som nikdy nejak veľmi, a to možno aj bola chyba, ako netlačil vo vyjednávaniach, že vždy som stal taký akože win-win, neviem čo, že, že, to podľa mňa nie je dobré iné, lebo fakt, že keď akože trošku polavíš, alebo aj vnútorné opraty firmy trošku polavíš, proste firma musí byť akože tvrdá, hej, firma musí byť proste tvrdá uh, ináč ten biznis, a hlavne čím väčší biznis, tým je to náročnejšie. Pretože si na zaujímavejšom trhu, máš väčšie tlaky a tak ďalej. Hej? Čiže v tom menšom biznise vieš mať nejaký svoj nýšik, pol miliónový obrat, 100 tisícov a žiť si dobrý život, vieš, a nemusíš byť nejaký strašný akože frajer. Ale keď si máš 130 miliónov firmu, hej, tak musíš proste byť na tom tepe akože technologickom, proste musíš akože fíčať, vieš, aj, aj osobnosti, aj akože tá, procesne vo vnútri a musíš udržiavať tú disciplínu v tej firme, akože brutálne. A to platí samozrejme aj pre menšie firmy, ale je to ako plne ľahšia hra, hej, v tých tý menších nejaký ten nišik vieš akože obsluhovať a nikomu ani príliš nevadíš a neviem čo, vieš. Ale, no a vlastne tí, tí naši dodavatelia, že áno, mal som za zo, zopár zo z nich akože problémy, veľmi ťažké konverzácie alebo až výhražky a proste bolo to nepríjemné k svine, ale akože druhá väčšina z nich to plus minus akože pochopila a nejakým spôsobom proste tak ako veľa z toho bolo aj channelované akože na, na ľudí v dedo čiže jeden kolega si to zlizol asi, asi najviac, O no. ten bol vlastne ten akože styčný bod a na neho to išlo možno ešte viac než na mňa. Koko z Jaro, brutálne spojenie, aj teraz sa tu stalo no, v štúdiu s Moskovou atletikou, ale hlavne, jak tu sedíš a celá táto, tam ti tak mini, mini príbeh, že keď sme my nahrávali náš rozhovor, ktorý nevyšiel, tak to bol nejaký november alebo október a v tom čase som nahrával rozhovor aj s Janom Cifrom, ktorý bol šéf web supportu a... Keď sme vydali Jana Cifru, to bol úplne prvý podcast Mentality Foundera, on asi dva týždne alebo tri týždne na to odišiel z pozície CEO Websupportu a zároveň sme si my posielali náš podcast a vtedy sme sa zhodli, že je pekný, super, ale nemôžeme ho použiť, lebo sa stali nejaké veci zaujímavé aj v tom živote, aj v pozícii firmy. A Jano Cifra povedal na tom podcaste, že... Lebo ja mu hovorím, že Jano, však ty nie si founder, ty si iba nahajrovaný CEO, uh, samozrejme s rešpektom a v útovkach. A on, že áno, že ja som uh, nebol uh, nikdy founder, ale ja som vždy tú mentalitu foundera mal. A vtedy vlastne sme si podali v zápe, že nazveme to mentalita foundera, lebo nemusíš tu byť len majiteľ a zakladateľ firmy, ale môže tu byť aj človek, čo je presne, že len CEO alebo len nejaký iný človek, ktorý vedie svoj projekt, ale má tu mentalitu foundera, takže o tom sme sa bavili, takže zaujímavá paralela. No a Jano Cifra teraz vedie tvoju firmu, ktorú si vybudoval. Pamätáš si, ak ste sa vy prvýkrát stretli, ak ste tam mali feelingy, emócie, že prečo vlastne? Pamätám si to veľmi dobre. Ja som Jana evidoval, lebo však, vieš, trh je malý. Raz prvýkrát sme sa stretli na Clubhouse, v nejakom rúme. Tuším, čo mal Míšo s Míšom Trubanom, Meško s Trubanom, čo mali ten svoj uh, room. Tak tam sme sa prvýkrát stretli, ale tak to bolo, hej, Clubhouse. No a potom naživo to bolo vlastne v Crowdberry, na takom akože, workshope, Dano Gašpar, CEO Crowdberry, alebo čo tam je, zorganizoval vlastne taký, že, že poďme zachrániť dedoles z tejto šlamastiky, v ktorej sa ocitol, to bolo tuším február 22. A, vlastne Dana pozval nejakých ľudí, ktorí ako mali záujem akože nejak tomu pomôcť, alebo nech sa na to pozrieť. A vlastne tam som napríklad videl Jana naživo a videl som, čo hovorí, jak rozmýšľa a hovorím si, že dobrý typek. <laughs> a vlastne potom nejak som, že musím ho vyťahnuť akože na, na nejakú večeru alebo niečo, že spoznať ho tak. A vlastne, ale ja som to nejak pustil z hlavy a potom mi kamarát jeden, že ináč poznáš Jana Cifru? Ja, že hej, on, že tu máš kontakt na jeho, hej, taký prepájač jeden, Položný známy Marian. A tak mu píšem, že áno, že tak čo dáme nejakú večeru, obed, neviem čo. On, že hej. A hneď na tej večeri som mu to ponúkol vlastne potom. A on bol taký, že what? <laughs> Čiže to bola taká akože straight forward z mojej strany akože, že vec. Ale neviem, proste som to filoval. <laughs> že áno, je the guy hey, na túto pozíciu. Nebudeme si klamať, je to podľa mňa jeden z najschopnejších akože CEOs v tejto krajine. Ináč, ja, on, akože nechcem sa primárne o ňom baviť, ale je to také zaujímavé spojitko aj názvu podcastu, aj vlastne tá, tá chronológia. A on ale Presne, že aj keď sme sa bavili v tom podcaste, takže že tiež bol salesak v Piane, potom bol CEO vo WebSaporte, ale že aké by zrazu mal takú auru na Slovensku, že je, je the guy na, aj na krízový manažment, na, riad, na riadenie firmy a potom vlastne prevzal uh, rolu u vás uh, v Dedoleze. Takže zjavne tá nejaká aura okolo neho a, a tá kvalita hlavne teda, tam je. Ja, mne sa veľmi páči, jak on pracuje s ľuďmi, aký je priamy, aj keď my akože si sa dosajme do nejakého konfliktu, akože intelektuálneho, tak vlastne rovno ideme, samozrejme vždy sú nejaké emócie, ideme akože rovno do toho, že si to povieme úprimne. a ja, to je super, lebo potom vieš, že nastavajú ti tam nejaké nánosy, nejaké nevypovedané veci alebo tak. Takže toto si na ňom veľmi vážim, on to aplikuje všade, akože aj v manažmente. To je len jedna z jeho silných stránok. Cestovateľský podcast Choď do oslavuje neuveriteľných 100 epizód. 100 epizód. 100 dobrodružstiev, 100 príbehov, 100 miest, ktoré sme spolu objavili. Každá epizóda bola ako nový pas v našej cestovateľskej knižke. Príďte si naživo vychutnať top momenty našich ciest a nezabudnutelné zážitky, ktoré vás inšpirujú vyraziť na ďalšie dobrodružstvo. V sobotu 16. novembra v Space SpaceUp na Záhradníckej 95 v Bratislave. V cene je aj videozáznam ktorý dostanete po skončení programu. Vstupenky na zapotur.sk Teda keď ideme z toho k tebe, tak že už si veľakrát rozprával, čo ťa naučil ten dedoles, ten raketový rast, nejaké chyby v manažmente, potom presne, že takmer krach, kríza, reštrukturalizácia firmy, nový CEO, stiahnutie teba, a teraz, o, ako tu sedíš, v 24 o, na konci Q3, tak o, aký máš to celého pocit? Tak o, stále mi je ľúto, čo sa stalo, hej, o, ale už som to prijal. Dlho mi to trvalo to prijať. Ja hovorím, že, že keď dostaneš takto akože od života nejakú krízu o, na zlatom podnose, tak ono to je vlastne darček, lebo tá kríza ťa brutálne veľa vie naučiť. Lenže ten darček sa ťažko príjima. A ty ho vlastne prijať nechceš a tým vlastne ešte zhoršieš potom celú tú, tú, vec. A to v nejakom bode sa to proste stalo, že som si uvedomil, že to je dobré, že sa to stalo. Akže pre mňa osobne teraz, samozrejme, pre ten trh, hej, bavíme sa to miliónoch eur, čo som nastar že hej, keď ma teraz bude počuť nejaký veriteľ, že je to dobré, tak by ma aj roztrhal možno, ale nechcem, akože, že, vej, že ja som fakt to tak nemyslel, už som to x krát povedal. Veľakrát som sa aj ospravedlnil na sieťach, v médiách, všade. Hej, je mi to proste lúto, ale stalo sa to a teraz akože to komunikujem z tej osobnej perspektívy, že, že vlastne keď padneš takto osobnostne, alebo tak, jo, tak, ti to vlastne aj, aj veľa ak to to nezlomí. To hovorí aj Ray, Ray, Dalio vo svojom Principles. Unless you keep going. Lebo tam je podľa mňa často veľká šanca, že to zlomí. Videl som to miliónkrát. Hlavne v tej minulé generácii, keď ešte vlastne bola aj menej možno informácií o tom, ako s takýmito vecami bojovať, alebo tak, hej, že, že tých mužov to proste zlomilo. Často. A už sa nikdy nepozviechali, alebo tak. No. Akože celé je to, celé to veľmi crazy tá story, že jednak aj my sa hýbeme v startup svete alebo v tom presne škálovacom biznise, inováciách a všetko okolo a ja robím s alebo pod Dušanom Dufekom, aj tvoj starý známy kamarát a oni presne, že sa snažia budovať veľký fond, ktorý presne hrá túto hru, túto lígu, že investuješ do firiem, ktoré môžu veľmi narásť skokovo a vlastne hľadaš ten 1-2, ktorý akýby tú celú matematiku fondu zaplatia a vyškalujú a zarobia na tie ostatné potenciálne fejly. No a ja som sa z toho presne, že veľmi tešil z toho startupového pohľadu, z toho slnečkárskeho pohľadu a načenca, že na Slovensku je nejaká firma po dlhšom čase, ktorá otvorene hovorí o 100 miliónoch obrát otvorene hovorí o veľkej expanzii ako akože môže to dať aj to Slovensku na nejakú mapu inovácií a na nejakú mapu toho veľkého biznisu, takže toto bolo pre mňa taká akože veľmi veľmi príjemná príjemná správa, že také niečo sa deje. Takže že akože klobúk dole a presne, že ten fuck up, čo potom nastal, že akoby že vám tá 100 miliónová predikcia v úzovkách ušla len tesne, ale stále veľa miliónov chýbalo, že tam sa to vlastne celé zlomilo, že to je vlastne na tom celom aj crazy, že, že Slovensko sa tešilo, že konečne môžeme mať ďalšiu veľkú firmu a potom, že bam. Stalo sa, no. Akože už o tom bolo povedané veľa. Myslím si, že na rôznych miestach, o, zo všetkých strán som to už vysvetlil. Aj, aj teraz, keď akože píšem na LinkedIn alebo tak, tak niektorí ľudia mi poslali nejaký odkaz, že to je ako taký fail porn. Akože, a potom ďalší ľudia sa hovoria, že super, že o tom píšeš, že super, že niekto hovorí aj o tých akože zlých veciach, čo sa v biznise dejú. A tak to je dobré, že keď ľudia sa vyjadrujú a majú názor, lebo aspoň to niekoho zaujíma. <laughs> um, takže, ale akože nechcem ten fail porn akože, že robiť. Hej, že proste stalo sa, už o tom bolo povedané podľa mňa skoro fakt všetko. A tak ja sa chytím na jednej veci, čo si povedal, startupisti. <laughs> <laughs> ja som že nikdy nebol startupista. V a... podstate mal asi tradičný biznis, akože e-commerce, predaj triček, ktorý narastol, že páno, že to nie je úplne startup. Hej, hej, že aj tá vlastne, a ja som aj taký, že aj som si uvedomil, že teraz keď idem, že niečo nové rozbiehať, že, že ja som taký, že bootstrapper, vieš, že úplne zo srdca, že proste poďme zarábať od prvého dňa, vieš, a poďme to proste postupne kumulovať, vieš, že, že to je, ako podľa mňa to je, vieš, že je to o voľbe. Áno, startup je super urobiť, ale reálne, vieš, survivorsky bias, všetci si myslia, že nározem prachy a let's go. Reálne to proste 90% tam, že nevidí vôbec, 5% tam, takže so, so a 5% potom akože ide do toho presne, čo si hovoril, že zarobí na celý fond alebo tak. A aj preto vlastne ten bootstrapping mám radšej, lebo vlastne tam ideš, vlastne iteruješ a hľadaš ten produkt a akože robíš to aj v startupe samozrejme, ale a samozrejme aj v tom bootstrappingu používaš nejaké peniaze, ale je to trošku iné, že od začiatku vlastne, keď chceš, aby ťa to živilo, alebo aby ti to proste hádzalo nejaké peniaze naspäť, aby si mohol akože fíčať, tak je to trošku iný prístup. Priež, pri tom startupe často máš tu build face kde je, akože pálíš nejaké prachy, Vlastne pri tom bootstrappingu ja to vnímam tak, že od začiatku akože samozrejme musíš do toho dať nejaké peniaze, ale často akože ne externé, dáš vlastné alebo niečo a ideš. A, takže ja som taký, že bootstrapper. A som si uvedomil, že, že to je aj moja voľba teraz. Že ja vlastne mohol by som možno narezovať na nejakú dobrú ideu niečo, ale ja vlastne nechcem proste nechcem. nechcem si to urobiť zase od, od znova sám. Teda keď takto uvažuješ na ďalším biznisom, tak myslíš hneď od prehodňa globálne a international, alebo ako, ako sa na to pozeráš aj po posledných rokoch? Vieš čo, podľa mňa to vždy začína nejako svojou personálnou víziou a tu mám akože nastavenú ambiciozne, vieš, že som ten typ. Ale zároveň akože podľa mňa je, je také umenie, že, že, mať veľké cieľa, ale zároveň na nich nelitnúť. Vieš, že, že sa neopúšťať za to, že ja neviem, nie ja som onaký taký alebo niečo, že ale proste, je, akože keď to koexistuje pri sebe, že mám veľké cieľe, ale zároveň som akože kedykoľvek ochotný opustiť, lebo nebudem ja seba hodnotu odvieť od toho, že ako je moja firma, hej, to som presne robil v minulosti. A to je jednoducho není zdravé a není to dobré a je to spraviť veľa veľa problémov. Takže že mám, ale vlastne neviem presne ako, neviem presne kade to bude, hej, tá vízia to môže smerovať, ale hovorím si, že tá cesta sa proste pri tom bootstrapingu otvára, otvára A je to akože kombinácia toho, že vyber si nejaký segment, vyber si nejakú ideu, a teraz začneš aj nejak, nejaké peniaze a teraz rozmýš, vlastne spoznaš ten market, spoznaš ten trh, jak funguje, učíš sa tým, jak proste predávaš a jak obsluhuješ tých klientov a vlastne potom tam môžeš vidieť nejaký ten spin-off. Presne toto som robil v Dedolase, že, že, a ja to je, že začal som s nejakými tričkami z Ameriky, veš. a nakoniec sme našli ten akože spin-off, aby sme urobili, že že self-sustainable business model. Hovorím, že je self-sustainable, že je udržateľný. Podľa mňa je, problém bol proste tá prehnaná ambícia, hej, ale je vidno, že tá firma proste na tej unit economy a na, tej, na, tom business modeli proste funguje a, a má desiatky miliónov obratu aj dnes. Kebyže to celé rastie pomalšie, to funguje dodnes. A vlastne ja som vlastne vybudoval firmu, ktorú som odovzdal CEO a funguje sama o sebe. Hej, to je to geniálne. Hej, len po, postupne vlastne tým bootstrapingom som sa dostal až tam a to je super. No. Akože tiež si veľa hovoril o tom Megu a že nejaká Dedo Lezovi si zistil, že je silné a veľké a tam je tá sama paralela, že často sa dáva príklad aj nejakých Steve'ov, Jobsov a podobných, že akože tých svetových founderov, takže na slovenské pomery, že ste mali vtedy presne že veľkú firmu a že tí foundry týchto firiem alebo aj nejakí lídry športovia, takže sú trošku cvaknutí a sú trošku iní že to paradoxne možno aj môže pomáhať vybudovať také niečo veľké, lebo presne, že ideš, ráziš to, vidíš za horizont, si buldozer, to števo Rosina, keď tu sedel z Matadoru, že proste prezident firmy 6000 musí byť buldozer, lebo musí to tlačiť. Áno, môžu ti pomôcť, že nejaké defekty. <laughs> Ale vieš, že podľa mňa tento svet bude krajším miestom vtedy, keď psychicky zdraví ľudia budú schopní budovať veľké veci. A, nebudú to už len akože psychopati a ľudia, ktorí sú ochotní ísť za akože za hranu, alebo si kompenzujú nejakú nedôveru v seba alebo niečo tým, že chcú veľkú firmu. V takom svete podľa mňa budeme žiť, ale potreba to ešte pár sto rokov. Ale Myslím, že dneska už ako tá, vieš, tá téma akože nejakého mentálneho zdravia a, a práce so sobou je stále viac a viac, že akože sa rieši. Gábor Mate vlastne o tom úplne otvorene hovorí vo svojich knihách a fíči si akože toto, že sme vlastne toxická kultúra. Ja sa s ním do istej miery stotožňujem. Podľa mňa fakt je veľa vecí tu nastavených nezdravo. Na S účtami Unicredit Bank viete, že to dopadne dobre. Založte si v Unicredit Bank účet pre podnikateľov a malé firmy a spoločne prekonáme náročné začiatky. Ty si to zažíval, že keď už ste boli veľkí Forbesy, stretnutia všetkých CEO slovenských, že bola to taká, tak často veľmi maskulína spoločnosť, že málo žen tam je stála, že ešte aj tam navzájom sa nejak ľudia keby pozerali, že ok, že teba musím predbehnúť a ty si v rebríčku vyššie a musím to dať, že je tam takáto tenzia? A cítil si to? Nie, nie, nie. Tak vo svojom vnútornom svete, akože, tak áno, chcel som byť najlepší, Má uh, mať najväčšiu firmu, <laughs> proste nejak som, som to chcel. Či mi to príde zdravé? Nie. O, ale príde mi to aj úplne normálne, hej, že je to trošku je taká súťaživosť, vieš, tá je do nás tiež štepovaná, hej, od, od detstva, hej, súťažíme všade, hej, pozeráme sa na majstrovstvá sveta, olympiádu, hej, že súťaž je proste v jadre. A len známky v škole, jasne, nutia ťa proste byť nejako jednotkár a to zrazu na stále v tej triede, že to je ten šikovný a štvorkár, trojkar je ten nešikovný. Hej, ale akože podľa mňa tá nová generácia ako podnikateľov je veľmi fajn. Si myslím, že už, už, je to nejaký posun. A samozrejme je tam veľa ega a často tí ľudia sú veľmi úspešní a nemajú zvedomé na niektoré veci. Hej, závisí to od zrelosti, osobnosti a tak ďalej. Ale že by tam boli nejaké akože neviem, niečo, že by sme si navzajem robili nejak zle alebo tak to, toto to som ešte v biznise nezažil. Ja som trošku aj taký naivný a taký akože verím v dobro ľudí. A ja som veľmi rád za to, akí ľudia napríklad v tej e-commerce komunite vždy boli, že ma to veľmi bavilo aj, aj, kvôli tomu, akože chodí na tie eventy a tak ďalej, že, že proste zdielali sme, bavili sme sa, proste pomáhali sme si navzájom. Takže to je super. Presne, že tí slovenskí v čo majú produkt, to, keď som sa bavil aj s Daliborom Sicmanom alebo Juro Fervári, tak veľmi uprataní muži, ktorí tiež budú veľké firmy a pamätám si Jura, aj keď hovoril, že on mal kedysi ambíciu byť milionár a mať veľa peňazí a naháňal sa za rôznymi biznisami a potom vlastne zistil, že je to veľmi pre neho prázdne a preto začal budovať tú bilenku, lebo tam videl zrazu nejaký produkt, ktorý aj pomáha svetu, aj akože pekná kreativita, vie tam marketingovo vyžiť a je to zároveň brutálny potenciál celosvetový. Takže keby mu to pomohlo tiež tak osobnostne sa upratať a uklodniť sa v, tom, v tej hombe iba za číslami. Takže, že máme každý nejaké hodnoty, nejakú tu personálnu víziu. A keď tá personálna vízia je spojená s tou biznisovou víziou, tak to funguje. A toto to som aj mal, aj v dedoloch. Ja som to aj viackrát hovoril, že, že vlastne pre mňa bolo tak tak o tom samotnom, že čo robíme ale viac o tom, že to robíme. Čiže tá cesta a to, jak som videl, že ako rastieme ľudia vo vnútri, je kolegovia rastú, ja rastiem pri tom, jak proste postupne ten kumulatívny efekt, keď si ho zažiješ na vlastnej koži, vieš, že, že vlastne kúpiš prvé do krabice tričiek za, máš nejakú peťku, 5K, za to kúpiš prvé do krabice tričiek, za, urobíš si ešte, na neviem čo, otočíš to, zrazu máš trochu viac, kúpiš tri krabice tričiek a tak to postupne zrazu sa ocitneš za 10 rokov v sklade, ktorý je, má od, od zeme po strop, proste 100 metrové regále, hej, naplnené do plná, chodia tam proste tieto VNCčka, ak sa to volá, tie, tie stroje a ťahajú to a proste je to obrovské, hej, že že ten kumulatívny efekt je brutál. Akože Čak presne vás... na základe vás, že vy ste vyťahli tiež ďalšie firmy fotoneo tam testovalo proste unikátne veci v sklade, veľa rôznych malých dodávateľov sa zrazu stali veľkí že, že ten pakový efekt alebo presne ten compound okolo tej firmy to je crazy, že vlastne si vybudoval nové ekosystémy, takže v tomto tiež je tá krása keď buduješ veľké veci a potom som už aj poriadnu ránu tomu ak systému celému dodavateľskému. No. Aj, aj to fotone, akože tiež uh, sám by som bol zvedavý, nás spomínajú, ale nemyslím si, že úplne z láskou, lebo vlastne potom sme úplne zrušili tú robotiku. Vieš? Lebo tá robotika mala zmysel, keby že sme 200 miliónová firma, ale keď sme zrazu padli proste o polovicu dole, tak ako viac sa to oplatilo zase ten priestor zmenšiť a, a, robiť to manuálne. Automatizácia je zvyčajne brutálne drahá a oplatí si vtedy, keď akože máš tú škálu a vieš že ju budeš mať aj, aj ďalej. Preto sme aj robili, len sme trošku neanticipovali to, že, že vlastne ten tak prepadne. No. Presne, že keď sa povie také, že fotoneo alebo nejaký ľudia z toho ekosystému, že predtým si to povedal, ale mimo záznam, že, že vybudoval som firmu a potom som ju aj zničil je to pre teba ešte stále nejaké z toho psychologického, founderského, že, že úzkosť, alebo jak, sa, jak si v tej rovine, keď si vlastne spomeneš na tých aj väčších, menších dodávateľov vašich? Je mi to ľúto proste. Je mi to ľúto, ale prijal som to. To je akože môj súčasný stav, akože mysla a emocií ohľadom toho. Vieš, že aj keď niekedy teraz ja neviem, jak, jak robím rôzne tie reflexie a ja píšem proste veci, tvorím ten content, na to som sa celkom namotal teraz, tak vlastne často vidím, že, že si tak spomínam na niektoré tie veci, vieš, že, že ako to bola taká moje, vieš, z nuly pestované dietetko, ale ja neviem, vieš, tá firmička, že proste jak som do toho dal kus seba, srdca a, a všetkého, hej, že, že zrazu takto vlastne, že tú, že tú firmu vlastne až stratíš v podstate. Akože nestratil som, ja som stále najväčší akcionár, ale už to proste není také, že jak to bolo proste predtým, ale to je úplne v poriadku. Aj, aj tom som si uvedomil kopec vecí, vieš, aj, že, že, vlastne napríklad je to, že, že vieš, že keď je tá firma už väčšia, možno, že fakt je lepšie nájsť si do toho, vieš, že to už vlastne není úplne moja, takže akože tam narastajúca komplexita toho riadenia a také iné, iné princípy už, ak funguje akože väčší organizmus. To je tiež vlastne niečo, čo kľudne vlastne nechám robiť do budúca. Ak by sa mi narastla takto firma, to kľudne nechám robiť niekoho iného radšej. Presne, že keď som sa bavil s o, Maťom Zahurancom z Airimu, že on tam videl o, také presne skoky už len v tom úvode, že nejakých o, prvých 15 ľudí, ste kamoši, pomaly všetci, týkate si, 25 ľudí už začínaš spozorňovať, že kto je tento nový. Po 30 už o, musíš mať proces, lebo už netušíš, kto je 31., 5., 6., po 50. prese, že už treba dávať nejaké líniové, riadenia. A na to už asi treba vždy iný typ founder, iný typ skillsetu. Takže aj toto je vlastne crazy, aká to ve byť sama o sebe škola. Takýto raz, keď buduješ obrad, buduješ ľudí, vždy vlastne, že ty musíš tiež sám stíhať ako founder sa vyvíjať. To, to musíš veru. A otázka znie, že čo sú vlastne tvoje silné stránky a akým spôsobom akože pridávaš tej firme tú, tú, hodnotu a či vlastne vôbec chceš byť akože si o veľkej firmy. Vieš, to presne teraz robím s jedným chalánom, ktorý, teraz sa toto pýtam, že, že chceš ty riadiť firmu, ktorá bude mať proste 50 miliónov obrad? Že, že si na to pripravený? Vieš, myslíš si, že to vieš dneska? Hej, a on hovorí, že neviem a zároveň, že, že dneska ešte tam nie je, vieš. akože neviem hovorí na to, že, že či to chce vlastne mm -hmm. a, ne, a dneska vie, že to, ako na to zatiaľ nemá. Hej. A teraz, že OK, tak je tam nejaký gap, buď ho vyplň a začni ho systematicky na tom pracovať, alebo potom akože ratajme s tým, že v jednom bode ťa to môže akože preraziť, môže si mať problém. No, to je. A z tvojej skúsenosti napríklad, keď tam chceš dať aj trošku, že máš rodinu, máš deti, že ako veľmi si musíš povedať, že... Milujem ich, ale asi milujem viacej čas s kolegami a, a, vo firme. Ako si mal ty toto vnímanie, že proste mám veľkú firmu a že ako sa viem stále odstrihnúť a ísť proste sa ukludniť, byť s rodinou, byť sám so sebou, mať svoje hobby z koničky. No, tak toto je téme, témička, tém, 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 lebo vlastne my často podľa mňa máme, že, že, veľa nezvedomených akože pnutí v sebe, alebo tak, hej. A, vlastne aj, aj, ten ako nekonečný stream informácií, ktorý akože do nás ide. My sme všetci pod tlakom toho, že, že, čo máme robiť a jak, jak, čo vlastne, čo sa máme myslieť. <laughs> jak vlastne žiť alebo tak. A, a akože ten ešte dneska vlastne najlepší ľudia na svete makajú na tom, aby ti úplne totálne ukradli pozornosť. Vieš, myslím tým akože dizajn iPhoneov aplikácií, hej, rôznych. Ro a to je fakt, že veľký problém. Už tiež som počul milé že Anderson Horovic na nejakom podcaste, jeden z uh, managing director hovorí, že my nás nezaujímajú vaše peniaze, že my potrebujeme attention. Proste našich startupov, našich founderov, našich peniazí, nášho fondu, že my potrebujeme byť na očiach ľudí. A že peniazy už máme, koľko chceme, ďalšie nám nepomôžu. Prosím tá attention, to je to, čo vyhráva. Presne, že, že teraz Vlastne pod týmto celým tlakom je ľahké zabudnúť na seba. Vieš? A na to vlastne, že čo reálne chceš, do reálne si, alebo tak. Mne sa narodila prvá dcera v roku 2020. Vtedy akorát rade dlho na tých 50 mega, prežívali sme Golden Age. Okay? A vedel som si na ne, na ne nájsť čas. Pretože ja som vždy sa snažil tú firmu riadiť tak, aby som mal priestor akože na, na rozmýšľanie nad tým, že čo, čo sa bude diať. Čiže ako nejaké procesné vzmýšľanie, odovzdávanie kompetencií a toto, to, to, že to bolo proste, to som vždy, vždy robil. Čiže ja som vlastne, o, tá firma vedela fungovať aj bez Akože samozrejme musel som tam byť, lebo stále sme robili nejaké rozhodnutia, ale vlastne mohol som ten raz akože drajovať ďalej a nemusel som byť zasekaný absolútne ničím, lebo som si vedel urobiť priestor. Tým pádom som si vedel urobiť priestor aj na tú rodinu. A toto je niečo, čo sa snažím aj učiť akože iných podnikateľov, že, že vlastne ty potrebuješ mať ten luxus nerobiť nič. Vieš, a potrebuješ byť schopný vlastne, tá firma na tej operatíve musí fungovať sama, hej, v každom bode samozrejme, nie vždy sa to dá ľahko dosiahnuť ale to už môže byť potom ako problém pri tom začiatku, že, že vlastne zle premysliš ten biznis model a vlastne ušieš si na seba boudu, že, že vlastne väzenie je samého pre seba že zrazu sa ocitneš v podnikateľskom väzení to znamená, že, že máš zlý biznis model strašne malú maržu všetko to stojí na tebe a ty vlastne ideš náčení do toho, trošku ti to nejak investuješ, ideš, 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 ale zrazu vlastne sa ani nestíneš uvedomiť, ubehne 5-6 rokov a ty si totálne akože pod vodou, tá firma akože ti pada na hlavu a vieš, že keby, že ja neviem, ťa vypne na 2 týždne, tak ja neviem, čo sa stane, vieš. A to je presne problém, že, že zle zl zl dizajnovaný business model a keď sa nefokusíš na to, aby si mal procesy. Procesy a správnych ľudí na správnom mieste, okolo, alebo pár rozmýšľajúcich ľudí okolo seba, ktorí sú schopní akože v tej firme nejak rozmýšľať akože štrukturovanie a pomáhať ju akože že hej, tak aby proste bola urediteľná a nestalo to celé na tebe. Takže toto podľa mňa je, je, je veľká chyba, čo robia akože, že podnikateľia. Že sa, alebo takto podľa mňa končí veľa podnikateľských príbehov. Že vlastne to zlomí každého. Toto. Keď si dlho, akože dlhodobo pod vodou a nevieš sa vymaniť akože z tej exekutívy a operatívy, tak vlastne jedného dňa to zlomí úplne každého. Aj najnadšenejších ľudí. to slovo proces znie veľmi korporátne a veľa ľudí sa ho bojí, ale aj mám pocit, že keď sa s tým foundrami v tom startup svete alebo aj v inom bavíš, tak každý vlastne dúfa, že raz bude procesná firma, kde všetko funguje a všetko je upratané. A Lucia Pašková, s ktorou sme sa tu tiež párkrát bavili, tak ona je v tomto za mňa jeden z veľkých príkladov na Slovensku, že ako neziskový projekt nastaviť procesovo, ziskový projekt nastaviť procesovo od prvého presne, že premyslené, kedy to rozbehneme, kedy odozdávam, delegujem na schopného riaditeľa a ja sa posúvam ďalej a firma presne žije svoj život a, a generuje tak, ako má. Takže proces netreba sa obáť, hej. Ako sa ho dá naučiť? Tak podľa mňa treba, akože, začína to jednou otázkou, že, že dobre, tak tu prišiel nejaký problém, ako ten problém vyriešiť tak, aby do sa nám, keď, sa, keď, príde znovu ten istý problém, aby sa nám riešil ľahšie. A to samozrejme máš na to buď nejaké systémové úpravy, vieš, že upravíš nejaké procesy, naťahuješ nejaké dáta, alebo ja neviem, zautomatizuješ nejaké posielanie e-mailov, alebo ja neviem čo, vieš, pri e-shope, hej. Alebo potom vlastne vytváraš nejaký manuál, Hej, ktorý vieš akože niekomu dať. Alebo... Ale... Lebo presne, že tá art of delegation, to umenie oddelegovať, viem, že aj ty presne o tom veľa píšeš, Mišo Truban o tom veľa hovoril, že to je vlastne to, čo ťa stále umožní pracovať na tej vízii, odbremení a, a keby tí, tá výkona síla potom riadi ten, ten celý kolos a ty tam prinášaš postupne nové idei, testuješ si ich. že práve ja na cifraketu tu sedel, tak on to povedal, že že ten founder, keď má dáta, tak o, sa vie rozhodnúť, o, alebo že v úvozovkách tej sa vie rozhodnúť každý. Ale práve, že ten founder, keď nemá dáta a má ten gut feeling, takže vtedy je tá, to umenie, že či to otočíš dobré alebo zlé a veľa ľuďom to nemusí vysť. Lebo bez tých dát. Bez tých dát, no a teraz, že, že keď firma narastá, o, z princípu, keď, keď, je akože z malá, akože je to ten bootstrapping, alebo vždy každá firma, ktorá sa buduje, tak vždy bude mať nejaký akože, technologický dátový dlh, nejaký dlh, akože že vo vnútri. A teraz, že, že taká tá, taký ten gut feeling je tam podľa mňa akože nevyhnutný často. Hej? Že proste to z princípu každý musí akože, si tým prejsť a, a robiť rozhodnutie aj akože s so zavretým jedným okom a druhým prižmureným. Tomu sa proste nevyhneš a to je podľa mňa ideálny stav inač. Je o mnoho lepšie mať akože, firmu, kde obchod predbieha procesy pretože vtedy akože, je, je to o mnoho zdravšie, ako keď procesy sú tu a obchod je, akože, že, a procesy sú nastavené brutálne a obchod akože lavíruje. Vieš, že, že, to je zase potom, že umenie sa fokusovať na správne problémy. Vieš, že, že, vždy to proste začína ako produkt distribúcia, produkt marketing. Že tieto dve veci proste musia fungovať tá, by, tá firma potom môže akože narastať. A potom samozrejme prídu prekažky. Vieš, ja som to presne videla, že, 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 že bolo neudržateľné, ak sme proste balili trička. Tak mu bolo treba, vieš, že, a už sme rastli, už nám rastol dopyt, čiže obchod predbehol akože procesy, tak ja som vlastne zrazu, ale mal priestor na to, aby som, teda našiel som si ho možno vtedy, lebo to nebolo to ľahké, aby som proste postavil tie procesy skladové a zrazu to bolo, že easy, hej, že, že lebo to proste není ťažké akože postaviť akože sklad, ktorý je ľahko delegovateľný alebo tak. A vlastne toto je, podľa mňa to umenie, že, že dobrý founder dokáže si nájsť priestor nať podstatné veci a identifikovať, čo je ten kľúčový problém v tej danej chvíli a fokusovať tam svoju energiu. Keď už je to firma väčšia, potom máš celé týmy veľmi akože zodpovedných ľudí, ktorí každý rozvíja tú svoju oblasť. To už je trošku iné, ale keď akože ideš z toho mala, kde vlastne máš si, si tie, kto rozmýšľa a pár ľudí okolo teba a ostatní ľudia riešia operatívu alebo tak, tak vlastne tam je extrémne dôležitý ten, ten fokus a mať priestor proste na, na, toto. Ale teda, jak hovorím, že malé firmy často proste dáta nemajú, tú slepotu tu tam majú a je to často o tom akože gut feelingu alebo nejakej strategickej evaluácii. Vieš, že ty si vlastne vieš na základe rôznych akože premených, ktoré vidíš, vždy to je akože extrémne komplexné, ale akože, že vybrať ako, aj, aj nejakou akože, dobrou úvahou, aj keď dáta máš len nejaké a nie úplne podrobné, že, že, čo je asi, asi najlepšie. Lebo vieš, je pár toho princíp, že, že, vlastne aj zo, pár dátor ti niečo naznačujú, aj keď nie úplne, tak už vieš urobiť akože nejaký úsudok a nejaké rozhodnutie. Takže... No, ty máš na, na LinkedIn napísané, že pomáhaš firmám raz zo 6 ciferné a 8 ciferné. A taká trošku challengeujúca vec v tomto, že, že, ten biznis vie byť veľmi vrtkavý a málo alebo teda, že nie je veľa ľudí, ktorí sú serial entrepreneurs a že, že v podstate ty si to raz a že ako je podľa teba jednoduché to spraviť pre teba druhý, tretí, čtvrtý krát? No, to sa uvidí. <laughs> akože dnes sa teraz ako nejak rozbieha toto, čo robím. Tiež chcem, chcem z toho postaviť niečo, čo vlastne není závislé od toho, že teraz ja, ja to osobne robím a hlavne proste cesty k tomu, ako, či sa mi to podarí, uvidíme najbližšie dva roky asi, hej. Myslím si, že to není samozrejmosť, že, že je to skôr ako štatistická anomália, ale zároveň, akože aj second time founders sú často, ako, že majú väčšiu šancu uspieť, lebo už poznajú akože tie, tie princípy, na ktorých to funguje. Takže ja si celkom verím, že sa mi to podarí. Uh, to, že sa mi podarí robiť stominená firma, to ne, vôbec by som si nedovolil tvrdiť, hej, že to, ako polné, že to už je fakt, tam už máš akože strašne veľa premených a to už je ako menšia šanca, ale aj to sa podarilo ľuďom, ale ja vlastne ani neviem teraz, že, že teda ambíciu mám relatívne veľkú, ale v podstate mi ani nebude vadiť, keď to bude o mnoho menšie ziskové a bude to dávať zmysel. Hej? Že, že, pre mňa a pre ako okolie, pre tých ľudí. A hej, to, že, pomáham je to takto, že hľadám si teraz akože nejaký ten svoj a nejaký to, že jak to ko, proste komunikovať, ešte to budem určite meniť, ale, ale, v podstate to akože že aj, aj robím, hej, že tým ľuďom ako sa snažím pomôcť proste s tým rastom a vlastne osarňovať tie prekažky rastu, hej, že keď niekde prídem. Lebo mám akože skúsenosť s tým, viem proste ako vycítiť v tých firmách, tých ľuďoch tam proste. Ten setup ja mám aj taký, že, že strategické myslenie silné, moja prvá galop je akože connectedness, že prepájanie akože informácie alebo tak, takže toto aplikujem akože, že keď tam nech prídem. Akože Ray Dalio má svojich 7 princípov, a možno aj všeobecne na život, ale že keď ty vieš zazdieľať nejaké pár princípov v tomto, že čo spraví Jaro, keď chce dostať niečo z 6 císel na 8? Že dá sa to nejak aj akože, zgeneralizovať? že fi, firemný? Už som aj čiastnečne spomínal, že, že jeden, jeden z princípov je, že uvoľniť kľúčových ľudí ako v tej firme na to, aby sa vedeli fokusovať na to, že čo je podstatné. Identifikovať a nejak si evaluovať strategické možnosti, ktoré sú a vlastne vybrať si, že v akej sekvencii sa budú realizovať. Hej, to znamená, že, že nejak si to proste hodí na papier všetko a teraz vieš, že ja neviem, pri e je klasická ako otázka ísť do širky portfólia alebo ísť na ďalšie trhy, vieš. A, alebo kombinácia. Alebo, a teraz, že na ja dva trhy a, a, a nejaké produktové portfólio. Vieš, a teraz máš, že, že, obmedzené financie, obmedzenú exekutívnu kapacitu, lebo tá firma má, neviem, 20 ľudí, 15 ľudí, 10 ľudí, vieš a teraz, že vyber si to najsprávnejšie. že toto vlastne, samozrejme, že nemusíme spraviť dobre ani keď pri tom som ja, alebo takto, hej, že, vždy tam bude nejaký akože wild casing, hej, že, že proste teda wild. No snažíš sa to robiť nejak akože dať za tým nejaký proces aj toho rozmýšľania, nejaké strategické úvahy, ale na konci dňa to musíš, na konci dňa sa môžeš stále míriť. Hej. A v čase to potom zistíš, keď to urobíš, tak zistíš, ten, ten trh ti dá ten feedback. No. Ale dá sa akože eliminovať toto aj tým, že sa bavíš s inými, pozeráš sa na, akože ja neviem, jak ten market funguje v tých iných krajinách, aká je konkurencia a tak ďalej, a tak ďalej. Vieš, že... Ciesne, predtým, ako si prišiel ty, tak tu bol s Viktor Leobarnet riaditeľ a už aj akcionár a Kontra, ktorý je tam 24 rokov a veľmi rozprával o tom, že, že marketéri, že ona, keď počúva občas aj tento podcast a iné a sú tam nejakí IT guys, ktorí majú produkt, ktorý vieš chytiť a škálovať po celom svete, že má z to občas také trošku... No keby smutok, že tá jeho služba alebo služba právnikov, presne keď tu bol Peťo Varga z Highgate, tak že oni sa veľmi fokusujú na tú jednu vec a veľmi sú lokálni, že ten tvoj prístup alebo to tvoje chcenie vybudovať niečo, čo môže škalovať do rôznych krajín, že, žaké je teraz po tej aj spätnej skúsenosti, že stále proste chceš vybudovať niečo, čo je veľmi cross market a international? Chcel by som, ale dám si na to čas. Lebo podľa mňa je o mnoho väčšia šanca to urobiť ako postupne za 50 rokov, ako to robiť za 2 roky. Vieš? A, vlastne my máme trošku ako najšťastie tu na Slovensku, že sme na malom trhu. Hej. Dalibor to veľmi pekne povedal, Cicman, že musíme si uvedomiť, že nežijeme v najinovatívnejšej časti sveta. <laughs> Krásne povedané a tým pádom, akože keď aj urobíš niečo dobré, tak toto to akože nejak nepreškaluješ, hej? Že, že nedá ti to nejakú, vieš, akože, že podklad na to, aby si mohol ísť proste teraz dobiť svet, vieš. Takže, ale, zároveň, vieš, že, že, zase, že možno budem o mnoho šťastnejší, keď pomôžem túto lokálnym podnikateľom a hoď to bude možno menší biznis, ale bude to mať proste, ja neviem, super rabidu, Vieš. ako, ako teraz akože ísť do Ameriky žiť, kde vlastne nemajú chodníky a nemajú kultúru a vlastne ja neviem, hej, že, že je to tam ešte napätejšie a mnoho viac než tu. Čo v tomto nemáš akéby nejaké uh, FOMO, je to anglická skratka, Fear of Missing Out po slovensky, možno nejaká že chcenie vypadnúť z tohto malého trhu aj za nejaký veľký a tam ísť budovať, že toto Jaro chrápko nemá. Pohrávam no. sa s tou ideou, ale je to akože veľmi komplikované rozhodovanie. Že, že, aj v kontexte akože rodiny, detí je to ďalej, že, akože, že to celé preč je o mnoho akože zase tá bariéra výstupu je vysoká. A zároveň, ja neviem, akože máme rád túto krajinu, podľa mňa je to trošku teraz také smutnúčke vzhľadom na to, že jak sa riadi táto krajina a aké sú to nápadné situácie. Bol by som rád, keby sme sa ako Slováci akože chápali a mali sa radi a proste spoločne makali na nejakej spoločnej vízii, ktorú budeme vzdielať všetci. Ale to zatiaľ nie je, no ale, ale zase, keď od to všetci odídeme, tak ako kto tu bude potom akože tieto veci vytvárať, hej? Jednoducho, preto sa ďalto až tak aj, aj akože nehrniem, ale aj si uvedomujem proste hodnotu akože toho networku, tých ľudí, proste rodina, aj, aj širšia okolo mňa. Čo ako niekedy je ale triky, lebo vlastne ti to potom bere čas. <laughs> Takže je možné, že na nejaký čas pôjdeme preč, ale ako iné dlhodobo chcem byť tu. A myslím si, že odtiaľto sa dajú robiť veľké projekty, ale nie úplne globálne. Hej, že to je anomália, že, že, sa to také niečo stane. Že, že sa to spraví fakt, že globálna služba. Akože môže sa stať nejaká nišová globálna služba, hej? Ale akože podľa mňa není možné zo Slovenska spraviť, že Apple, Google, Tencent alebo čokoľvek takéto. Proste no fucking chance. Nemáš tu na to kapitál, ľudí, nič. Proste na to zároveň môžeme zabudnúť všetci. Hej. <laughs> čau. Tak ja si pamätám, keď mi hovoril Dan Hale z Product Boardu, ale to už bolo tiež dva roky dozadu, že oni v podstate v Prahe budovali unicorna, snažili sa o to a myslím, že sa im to potom aj podarilo. Ale on mal Huberta Palana v Silicon Valley, ktorý to tam všetko obiehal a robil sales a on hovoril, že my to z Prahy nedáme, lebo nemajú tu ľudí, ktorí by to zažili. Vysvetlím, že niekto, kto prežil veľký exit, sám vybudoval firmu a teraz ja ho môžem naherovať a on mi pomôže urobiť tie skoky, že, že proste áno, že my sa s tým musíme zmieriť, že a to je Praha, čo je už väčší market, tak toto, a že proste nie. Ale to neznamená, že môžeme robiť úplne mega dobré biznisy. Povedz sa na Dalibora v Košiciach, čo robí s Dreamium, že, že, že a to ako zase nebude to globálna inovácia, pravdepodobne, aj keď kto vie. Talibory typek proste. Ale, ale, bude to akože krásny regionálny akože, biznis s brutálnou ebidou, Možno, že som fakt povedal na tú miliardu, o ktorej hovorí proste dostať a bude to brutálne. Že, že, zase dá sa urobiť niečo, čo bude extrémne zaujímavé, ale vieš, som, keď, keď som použil tieto príklady, tak som použil také extrémne, akože desiatko až 100 plus miliardové firmy. Hej. takže to, to, je trošku extrémny príklad. A takí tí slovenskí foundry, ktorí sa snažia robiť niečo veľké, alebo mali aj nejaké exity, presne, že raz hlava, čchalani zo slajda, čo na všetkých napadá, potom Sajik bol chvíľu, svetla tak to tak dvojka, nišiky, vieš? Eset. To sú také nišiky, ktoré akože áno, na tom globálnom markete urobia desiatky miliónov a áno, je to proste pre nás úplne akože rozprávkové peniaze, čo tí ľudia akože zarobili týmto. Aj sú to také peniaze. A je to super. Akože, že, ale zase není to taká úplne, že že obrovská inovácia, hej. Ale to vôbec nevadí. takéto biznisy tu podľa mňa budovať vieme a máme to na to sa dobre celkom predpokladilo, lebo máme napríklad veľmi zdatných hitečkárov, neviem čo, vieš, že, že aj podľa mňa šikovní ľudia na Slovensku žijú. <laughs> Ešte stále nejakí, čo neodišli. Takže dá sa. Dá sa, len áno, aj to, čo si povedal presne, že, že to som videl aj v dedolase, že že jak sme my vlastne mohli tú firmu akože škálovať, keď tu akože tak prudko a rýchlo, keď to, to vlastne nikto nikdy neurobil. Že vlastne nikto nikdy, že tu neboli, že, že, že manažery na to, ktorí by boli schopní takúto, akože, ako prudky raz zvládnuť, vieš. A je pravda, že ten e-commerce, že vy ste boli vlastne prví, čo dali tieto čísla, že potom už Bilenka, Jim Beam, alebo možno skôr len Jim Beam, bol taký ďalší e-shop, ale že veľa ich tu, naozaj, že vy ste boli takí pionieri v tomto. A my sme hrastli extrémne rýchlo, že Jim Beam rastie tiež rýchlo, ale vlastne není sa to také brutálne skoky boli tam 50-60, možno aj viac percentné rasty, ale teraz vieš, že rastie ale, že vy 1, 2, 15, 50, 100, že to hey je... <laughs> takže aj, aj toto, že, že, vlastne na tom trhu nejde skúsenosť presne to, čo tí typci z Product Boardu, čo si hovoril pred chvíľou, vieš, že, že presne tam tom boli ľudia, čo vyškalovali firmu z 0 na 100 za 2 roky, asi si už Ameriky vybrať ako desiatky, alebo stovky, akože, alebo možno aj tisíc plus ľudí, ktorí také niečo zažili, vieš. Pravdepodobne to bude tisícky. A u, u nás proste nie, vieš. Takže treba si ako takéto limity toho trhu, ktoré tu sú. Aj to je v podstate nejaká strategická akože naša pozícia, v ktorej sa nachádzame. No a čo, čo bude tvoja next big thing? Ešte ja teraz idem tak akože lean. Ja vlastne mám stále takže že pomaličky a akože buď strpujem si teraz vlastne toto. pripravujem si nejakú komunitu a akože robím nejaké vzdelávanie okolo toho nejaký content alebo tak. Ale vlastne myslím si, že to je akože content creation a celkovo že obsah, obsahová stratégia takto, že to je celkom, že, že vec, ktorá už je nejaký čas akože, že silná a podľa mňa aj bude silná. Podľa mňa bude veľký dopyt po autenticite a, a, vlastne akože human touch akože v budúcnosti kvôli aj tej akože ajčkovej akože revolúcii, ktorú teraz akože prežíva alebo tak. Alebo tak. tak máme že... pri tvorbe obsahu teda? Hej, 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 no. Tam je to extrémne dôležité. A, a to je akože super aj challenge, že, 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 vlastne jak podať akože ten obsah autentický vlastne ty musíš autenticitu akože, že žiť, aby si mohol byť autentický v tej tvorbe obsahu. Vieš? A to je pre mňa akože teraz challenge, ktorý znak, sa totálne namotal. Vieš? A strašne sa to baví, akože aj tak ako seba rozvojov, alebo tak. Vieš? Takže vlastne, vieš, že ja som teraz skôr, že, že áno, oh, mohol by som ísť nejaký, nejaké sasko robiť, aj ma volať jeden do takého jedného saska, že či a neviem čo, že, že za sa to nejaké peniaze, vy, neviem čo, ale že idem teraz, že následujem svoje emócie. A viem, že aj som, začal som s posranými tričkami, ľudia sa mi smiali, vieš, spáme to, vysmiali jednu našu kolegyňu chalani, ty robíš po firme, kde ktorá predáva oni trička s levom, proste takým veľkým na ja sebe, že ju vysmiali. Ona potom aj odišla, chudetko. Koľko je to možno? <laughs> ale, ale vieš, že, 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 začneš proste nejako a ja viem, že, že tá... Ja, ja, som akože zástanca, že povedal, že deeply verím, ja som si to prežil, že ty vieš akože spinofovať tú firmu, inovovať tú biznisovú propozíciu. A že, že len treba začať, začať treba komunovať zdroje ľudí, postaviť si okolo seba nový proste tým a vlastne potom, keď budem chcieť, tá cesta sa vie objaviť. A len musíš na tým akože rozmýšľať štruktúrovanie a, a byť v správnom segmente. Takže, byl we'll si, akože kam to dobrá.